jedinci, psychiatr číslo 9 je veľmi elegantný na prvý pohľad, pekný výrazom, dobre utváraná hlava, veľmi dobrá na tým postavení, veľmi rovný chrbát, dobré založenie, dobrá chrbát, veľmi dobrá povaha, správny prejavné, dobre nasadenie, nie to úplne naznačený ten obúčka, keď by som sa teda dožiť referencie, ešte viacej škodilo, a napriek tomu veľmi pekné zvieraté, čiže zámka výborný. Psychiatr číslom asi 10 nevidím, je trošičku nižšie výšky, ale do dlhšieho formátu na tú svoju výšku by byť trošku vyšší. Pekne utváraná hlava, ten chrbát nie sa to úplne ideálne plnutý, ako má, napriek tomu dobrá povaha. Tá srdc nemá asi takú údržbu, lebo tá štruktúra je trošičku vlnitejšia, než by teda mala byť. Dobre štruktúry, dobre sa predvádza. Takže z toho konkurencii s výbornou